Dobre, takže ahojte, práve sa nachádzame na Malom Dunaji. Budem tu od stredy do nedele a uvidíme, čo sa podarí. Preplavoval som sa s člnom na miesto, to tiež možno niečo z toho uvidíte ešte, nejaké zábery a uvidíme, čo sa zadarí. Tak máme dneska už tretí záber, predtým boli dva jalce, toto bude ďalší, ale predtým som nemal GoPročku pri sebe, tak vám aspoň ukážem nejakú tú rybu, že sú tu aj nejaké, že niečo viem chytiť. Nejakého toho jalca tiež viem chytiť. A toto je asi aj najmenší z tých jalcov, čo som zatiaľ mal. Predtým ten úplne prvý, ten bol najväčší, ten mal fakt k 70 cm a tak 3 kg. Toto je čo, nejaká tak 40-ka, najmenší zatiaľ, ale ryba. Každá ryba sa počíta. OK, takže udičky som si pred chvíľou prehadzoval ešte do večera, nech to tam mám ready, lebo teraz prišiel záber toho jalca. Tak nech tam proste mám s čím krmiť. Teda nemajú čo žrať. A ja radšej, ak to krmím vyššie prúdu, nech to tam radšej dojde. No, toto už je až moc, to nevadí. Treba zakrmiť aj iné, nielen ryby. Presunieme sa na druhého fleka, tam ideme tiež zakrmiť. Ukážem vám cestičku, akú tam mám parádnu, keď budem mať záber, čo si musím prebehnúť z bivaku. Prosím pekne, bivak mám hentam vpravo. A keď budem mať záber na pravú ulicu, tak sa musím prebehnúť. Taďal to, keď tam budem mať záber, tu nám mám podbierak, aby som ho rýchlo bral so sebou. Taďal to cez tento mostík musím prebehnúť. Taďal to uličkami, kadejakými, dneska mi tu behala vretenica, mal som iný rešpekt, keď som ju videl, mal som ju pol metra od svojich nôh. A ideme one. Tu nám máme udičku, taďal to. Toto je tiež zničené sú tému, ale 400 rokov tu nikto nechodí, lebo všade sú rampy a málo kto má od toho kľúče. Tak málo kto sem chodí chytať. To je veľmi lukratívny flek, určite sa to dajú chytiť ryby. Ok, takže chlapci moji, som neskutočne šťastný, lebo som chytil prvého kapra z Malého Dunaja. Nie nejak extra, má 9 kg, ale záber urobil jak jalec, swinger chodil hore dole. Ak som si tam pomaličky išiel aj bez GoPročky, ako však čo, tak bude to jalec, tak to prehodím na novo, keď ho vycahnem. Zdvihnem udica do luku, prúta parabola a fakt 15-20 minút súboje, čo som nečakal. A fakt tento chalan išiel do svojich posledných síl. Nie je to tvarom úplne akože klasická riečna ryba, ale že nie je to úplný Dunajak, ale bojoval extrémne, nemá ani nejaký veľký chvost, ale neskutočne potešil, brutálne pobojoval, zobral nás quid kill z Copex od Conqueru samozrejme. Neskutočne som šťastný, neskutočne. Lebo takúto rybu si vážim viac ako 15, čo máme miestnu vodu. Keď chytím tam 15, tak toto si vážim ešte viac. To je z divočiny ryba. Toto je fakt bomba. Krásny, nádherný kapor. Fakt. Extrém. Neskutočne som šťastný za neho. Fakt. Není veľký, ale som fakt, že šťastný za neho. Lebo je to krásny, zdravý kapor. Poďme ho pustiť. Dobre chlapci, takže ideme púšťať tohto kapra krásneho, môjho prvého z Malého Dunaja. Natočím si to asi aj do mobilu. Nemám čo pridať na Instagram story. Tak, môžeš plávať. Je trošku pličia voda, ale zdolal som ho sem tak. Prečo nie? Aj pustiť naspäť na auto.
Krásne si ide. Ide druhú idičku, lebo to nás treba často preházovať, keďže po hodine od nahodenia tam bolo milión bordelu, tak treba to tam dávať na čisto dosť často. Tak, no dobre, je to v korite, no z druhej strany korita to má 20 metrov to hádžem, tak je to na dne, tak to zlomka popotiahneme, jasno cítime štrk, čo je vysypaný. Tak utiahneme brzdu. Máme swingroša. No, môžete brať rybky. OK, takže podarila sa mi ďalšia krásna rybka. Táto má o kilo viac ako tá posledná, čo som chytil v tomto videu. Čiže tento má 10 kg rovných mal. Nechápem, jak môžeme to ryby takto úplne, že presne tie váhy. Ale zase skvítil z kopek, ako inak. Nemá až takú krásnu stavbu ako ten predtým, ale tento má zase riadne vypapaný báchor. Trošku si ho oblejeme. Nech je pekný do videjka, nech je viac fotogenický, čo je aj bez toho, ale ukážeme si ho, no. Fakt krásny kaprík z Malého Dunaja. 10 kilečiek, krásna, fakt krásna rybka. Bojoval akože celkom fajn, ale ten včerajší bol teda bojovnejší. Nejaká mucha behla do oka. Ideme opustiť. OK, takže ideme púšťať túto krásnu rybičku z Malého Dunaja. Nech sa potom môže podariť aj niekomu inému. Tak, a pošli maminu. Tak, plávaj. Robí z nich ten kapor. Brutál. Celkom ohýba utičko by to mohol byť aj eventuálne kapor. No, to by mohol byť. Boha, zabudol som podberak ešte, že to je to k tomuto miestu takto bližšie. No mohol sa mi rozobrať? Mohol. Lebo je sranda ho zase skladať takto pri kaprovi. No, vyzerá byť celkom pekný kaprík. Ani ma doskôr ani ten podberák som na to zabudol. V pličine už nič nerobí, hádam sa nič nestane. Ty koko, ale urobil výpad akurát. Rýchlo musíme zložiť ten podberák, keď chceme podobrať toho kapra. Tak, dobre. Podberák máme ready. Môže ísť do vody.
pohaj s bordelom. To tak je jediná vec, čo neznášam na tejto rybačke. Že musím každé 2 hodiny prehadzovať vdice, lebo toľko bordelu, čo mám na silonoch, to není až normálne. Ale pekný kaprík. Super. Taký je náš. OK chlapci, takže podaril sa mi parádny dablík. Jedného som vytiaľ, dal som do podložky, zrazu pomaličká jazda na druhého výcireku. Dobre, ideme na to. Bola to celkom zábava, obidvaja celkom fajn bojovali. Ale ideme si ukázať, najprv ukážem toho menšieho. Tohto menšieho som ani nevážil, ale toho väčšieho som zvážil, no, ale tak veľmi pekná ryba, tiež. A tu nám ukážeme z toho väčšieho, pozrite sa, taký hrubý. A aký má pupok, ten má prosím pekne 12 kg, akože fakt nádherná ryba, nádherná, krásny, fakt krásny kapor. A ideme ich pustiť. Dokopy nejakých vyše 20 kg majú. Keby to bol jeden kaper, tak by ma to nenahnevalo, veru. Ale môžete ísť ryby, kapre. Jeden už magaj. A ty môžeš ísť tiež. Koľko na udici ste boli, akí bojovníci, a teraz úplne na saláme. Teraz máte úplne že na saláme. Ale teraz aspoň si ide smer koryto, ty si tu stojíš. Ty tiež pekne smer do koryta. Kokos, aký si hrubý. Že aj bachor si mal. A už ide, už sa rozhodol, že pôjde. Sice tam sa vybral do tej najväčšej pličiny, aká tu je, ale nevadí. A keď to teraz struhne krížom, tak v pohode by to mohol dať. No už ide chalaň. Krásne ide. Herie tým veľkým bachorom dno. Pár kapríkov som pochytal, takže za mňa rybačka fakt skvelá, lebo už som bol 2-krát na Malom Dunaji, ale predtým sa mi nikdy nepodarilo chytiť kapra, iba jalce a pleskača, a tentokrát to konečne vyšlo a som fakt šťastný. Kapre boli fakt úžasné, bojovné a užil som si túto rybačku, ale čaká ma závod na plnom bare, tak sa musím pobaliť, poprať veci a pripraviť na ten závod, ktorý je o 2 dní. Ak sa ti video páčilo, daj like, odber a napíšte mi do komentárov, čo sa vám páčilo, čo nie. Majte sa. Čau.